aspoň 4 a 5. Ďakujem vám pekne. Naše dcery si urobili svoju sekciu, aby dotýkame sa toho utrpenia a oni prežili svoje detstvo v tých 50. rokoch bez otca, ktorý bol vo väzení, alebo bez otca, ktorého odvliekli do Sovietskeho zväzu a už sa nikdy viacej nevrátil. A túto stigmu utrpenia cudzieho, teda toho najbližšieho príbuzného, nesú so sebou a sú ochotné o tom pokojne, pokorne rozprávať a vydávať svedectvo, alebo robia takéto pekné stretnutia, ako je naše pri filme, aby sme si to pripomínali, čo je hrozne dôležité. Zdá sa mi, že už sa v pamäti národa, ktorý bojuje s veľkými problémami, však s problémami zachraňovať minulosť a poctivo ju dokumentovať, probojujeme všetci. Najradšej by to zamietli pod koberec, ako keby sa nič nestalo. A za 50. roky, keby sme ešte žijeme mnohí, a udiali sa také zločiny, ktoré nesmia byť zabudnuté. Tak ja vám všetkým ďakujem, osobitne moja poklona patrí autorom filmu, že nájdú túto tému, pekne nám ju, teším sa, že sa teda žijeme do tej situácie a bude to ďalším dôkazom toho, že ten komunizmus, ktorý bol, ešte nie je zlikvidovaný, lebo stále žijú medzi nami, takže sa bude ďalší dôkaz toho, že to sa nesmie opakovať. Predvčerom tu bol predseda Bundestagu z Nemecka a tiež to zorganizoval Konrad Adenauer Stiftung a tak vysoko si cenil utrpenie českého a slovenského národa. A prvé položil kyticu, len čo z letiska behol auto, by položil kyticu tým 400 ľuďom, ktorí boli zastrelení na hraniciach. Ja som myslel, že keď sme urobili pomník zastreleným, že tam bude niečo ako symbolický cintorín, že sa rodiny prihlásia, však toto bol náš, alebo tak, nič sa nestalo. A preto naše dcéry, Konfederácie, vysoko si cením a vážim, že pripomínajú, zjednocujú nás, dávajú a nové dôkazy toho, že to utrpenie nie je zabudnuté, máme to ako stigmu, je to súčasť, bolestivá a hrozná súčasť nášho národa, našich národov a vkladáme to pokojne, bez hnevu, bez nenávisti do pamäti národa, aby to najkrajšie a najväčšie, čo máme v dejinách, tak aby sa budúce generácie mohli píšiť tým, že boli ľudia popravení, že boli ľudia zastrelení, že boli ľudia 10 000 väznení, že 10 000 ľudí odvliekli do Sovietskeho zväzu a väčšina sa nevrátila a podobne. Z toho utrpenia to je kapitál, z ktorého žijeme my a budú z toho žiť aj budúce generácie. Veľmi si vás každú a každého cením, že ste prijali pozvanie na tento film a som istý, že si odniesieme aj spomienku, utvrzenie v tom dobrom, že sa dokiaľ budeme pod týmto slnkom, budeme sa s úctou a láskou dotýkať rán. Bude to dôvodom k tomu, aby sme boli hrdí na to, že v tej dobe, keď sme žili, tak sme aj my kládli obete za demokraciu, za Európu, za slobodu. A to sú obrovské hodnoty, ktoré sú zaplatené krvou. Ja vám všetkým želám pekný zážitok dnešného podvečera. Ďakujem.